Na prvom riadnom rokovaní nového mestského zastupiteľstva v Pezinku, ktoré sa konalo vo štvrtok 15. decembra 2022, bola poslancom predložená informácia o rozpracovanosti investičnej akcie severného obchvatu. Predmetom projektu je spojenie ulic Okružná ulica, Fajgalská cesta a Hasičská ulica, čím sa vytvorí vnútorný dopravný okruh mesta. Na pracovnom zastupiteľstve to bolo veľmi podrobne prejdené, oboznámené s projektovou dokumentáciou. K tomuto bodu, ak dovolíte, by som podala poslanecký návrh, lebo vzhľadom k tomu, že naozaj bola tu veľmi burlivá debata na pracovnom zastupiteľstve z dôvodu toho, že je to veľmi komplikovaný a rozsiahlý materiál, tak čo sa týka tejto investičnej akcie, tak predklám poslanecký návrh, kde odporúčame doložiť stanoviska odborných komisí, poskytnúť poslancom možnosť podrobnejšieho sa oboznámiť s plánovanou akciou a opätovne so stanoviskami predložiť na rokovanie mestského zastupiteľstva. Stotožňujem sa s tým návrhom, ktorý dala pani viceprimátorka Klimentová. Ak by ho nebola dala ona, určite by som ho dal ja. Možno by bol býval ešte o trochu striktnejší. Bol by som veľmi nerád, aby severný obchvat, s ktorým viacerí dlhodobo nesúhlasia, aby sa jeho projekt stal ďalším projektom, ktorý skončí niekde v šuflíku a premrhajú sa na neho peniaze z verejných zdrojov, z mestských peniazí. Pretože severný obchvat je riešenie, ktoré je len čiastkové a možno by nejaké problémy vyriešilo, ale mnohé nové prinieslo. To riešenie, ktoré my potrebujeme, tým je obchvat južný, obchvat Malokarpatska. Severný obchvat by mohol mať zmysel po vybudovaní južného, kedy nebudú motivovaní vodiči, ktorí majú za úmyslom robiť tranzit cez Pezinok, nebudú motivovaní chodiť cez mesto, ale pôjdu južným obchvatom a vtedy by severný obchvat mohol slúžiť len tomu účelu, na ktorý bol deklarovaný, to znamená vnútromestské riešenie komunikácie. Za týchto okolností určite ja osobne za severný obchvat nebudem hlasovať, lebo by mal vyústiť na miesto, kde sú dve školy základné, kde sú ulice, ktoré nie sú stavané na to, aby, či už je to Kopeckého, alebo Suvorovová a ďalej Pánsky chodník, aby absorbovali tak obrovské množstvo aut, ktoré by sa zvýšilo oproti súčasnému stavu na uliciach, ktoré sú exponované teraz, takže by to bolo podľa mňa len horšie riešenie. Tento výsledok vznikol aj z toho pracovného zastupiteľstva, rokovania zastupiteľstva, čiže s ním sa úplne stotožňujem, lebo vnášanie do toho nejakých vážnejších emócií by asi nikam neviedlo, vzhľadom k tomu, že dokumenty, ktoré boli spracované a ktoré sú aj na meste, napríklad ukazujú, že križovatka Kúpeckého Malokarpatska v špičkovej hodine to svojím spôsobom intenzita dopravy predstavuje 2,5 sekundy jedno auto. Proste, tak jak si aj ty povedal, pán primátor, Kúpeckého ulica, to, čo povedal aj pán Alexi, že nie je absolútne stavaná na takúto dopravu, tak si vyžaduje riešenie. Poslanecký návrh Renáty Klimentovej bol odsúhlasený bez pripomienok, a to 24 hlasmi za v takomto znení. Vzhľadom na rozsah plánovanej investičnej akcie severného obchvatu odporúčame doložiť stanoviska odborných komisí, poskytnúť poslancom možnosť podrobnejšie sa oboznámiť s plánovanou investičnou akciou a opätovne so stanoviskami predložiť na rokovanie mestského zastupiteľstva. Celú diskusiu k tejto téme si môžete pozrieť na našom YouTube kanáli TV Pezinok Live, kde nájdete aj celý záznam z rokovania mestského zastupiteľstva v Pezinku.